Ahoj, moje meno je Adam TV a ja vás vítam pri novom videu. A už nezabíjajú. Takže hrajme Crafting Dead. Som pri meste. Ako určite všetci poznáte tento modpack. Je to strašne dobrý modpack, najnovší. Takže odporúčam všetkým si ho stiahnuť. Čo ti poslal? Ja som sa tak ocitol, kde inde. Dobre. Príjmi! Dobre. Príjmi! A mohli by sme si ísť nájsť nejaké lepšie veci, ne? Hej, ale už do mesta nechoďme. Hej, a ja som to stále Energy Dragon, som za iné meno, takže... Hej, on je Energy ešte furt Dragon. A video... Som pošol vystrel. Ja nie, bo ja mám vypnuté zvuky. Si zapni, bo to je lepšie. Nie, bo keď natáčam to je zlé. Označí to... A ono to označí na videu a celé video je v prdeli. To je takoho dom. Poď, preskúmame. Zombie. Tu poď, aha, zombie, pomôž mi s ním. Však čakaj, som nagnutý. Ja idem dole. Vybuchlo dačo, ne? Ja viem. Prepáčte za lagy, ale to keď furt natáčam... A to si ty! A niečo ma... A niekto ma bije a ten niekto je Energy Dragon. Strašne ma... A keby ste si všimli, sú tu noví pridaní zombíci. Zabral som. Takže asi tak. Tak. Utekaj, ty. Počkaj, však ma naháňajú dnes 20 zombíkov. No tá. Tvoja vina. Si naťažen. Ešte idú? Hej. Hej, jeden je. Však to je veľa. A to furt ideme na to isté miesto. Ideme podľať také nové cesty. Nie, tu poď, tu na pláži sú najlepšie veci. Hej, nič tam není. My musíme hľadať budovy. Čo je napísané? Petrovce. Sme v nejakom meste. Raz cestie, letisko! Adam. Hej, však... Tu som našiel také jedlo. O nie, no super, tak napísal, že poďte všetci na letisko. Takže radšej nejdeme. Už sme tu, sakra. Kde si? Aha. Čo si zožral? Sakra, ja som opitý. Ale som sa ozdravil. Že tu zombík a to ty. Poď ďalej, postupujeme ďalej. A bolo tam dačo? Hej, bolo energy drink a... Toto, čo tam to bolo. Ale to asi je to hráč do mňa. No a jak? Kde? Tu tak, bo tam je kopu čestík, takže to znamená, že to je hráč. Pozor, zombie. Však ho vidím, ne? Tak postupujme. A tam hore ma furt jeden zabil, takže tam musíme sa dostať a keď tam bude... smerom je letisko, Adam, hej? Tak my sme na letisku. To nie je letisko ešte. Idem sa tu hore pozrieť. To ja idem. Keď tam budú nejaké ručné zbrane, ja idem už rovno. A nie, to je reska. To je asi hráčov dom. Ide za tebou stále ten zombie. Ďalší idú. Nie, to je hráč. Zastav ho. Chyť ho a zabij ho. Čo idem? Nie, tu poď do toho domu. Tu poď. A to je väzenie, ne? Neviem. Mám bandáž. Nie, kde zombík? Ja mám nejaké apple, asi snite. I tak fajn. Ops. Však tu je. Tu je po schodie. Kámo, ja mám najsilnejšiu zbraň v tom.
ručnú zbraň Ja. crafting. Tu Fireman X. A to jak vyzerá? To je sekera. Možno sa... Si sa zabil. Ne. No. Tu čekajú na nás vonku už. Bože, bože! Zombie. Hore zombie? No... Ja mám Sa proti poďme, toto krvácaniu, konec. Kde si? Dobre, toto Sa na nie je... mňa portni. Nie, a toto nie je bezpečná budova. Tu je... Ja nie som v tej budove. A kde si? Vedľa budovy. Tu sú liany. Môžeme po nich vyliesť. Sa na mňa portni. Dobre, veľmi rád. Rýchle. Tu vidíš? Takže milí diváci, takto vyzerá náš celý deň. Yes, mám diamantový sprej na zbrane. Už ďalší. Tam mi dá jeden. Taký, ten super. Ti dám dia. Počkaj, si zober ten bandáž, bo ja jeden mám. Počkaj. Aha. Tu poď. Nie, tu poď, bože. Tak, super. Zatím sme našli blbé veci. Yes, mám pušku. Prečo on furt nájde super vec a ja zbytočnosti? Abo ne, nenašiel som zbytočnosť. Tomáš, kde si? Som úplne inde. Ja som v tej budove. Yes, super. Yes. Aha. Zdaj sa. Hej, čo si... Prestaň! Chceš po písku? Okej, ale keď nemám dobré veci, tá aspoň... Nechaj! Môj žužový. Nechaj mi Yes. A čo si našiel? Hruška tam bola. Bože, a mne už treba nejakú ručnú zbraň. Počkaj. Nemám. Hore som už bol. Dobra. Pomarańcz. Konečne jedna ručná zbraň. Jaka? Bejsbolka? Nie. Nickstick. Nightstick? Hej, ale tá furt lepšie než nič. Však to je slabá. Tá furt lepšie než nič. To ja! Prečo si ma zabil? Ja nie, tak tu strieľil po nás. Za nami bol hráč. Bože. Takže milí diváci, asi budeme tento diel končiť. Ak budete chcieť viac videí, tak dajte like. Aj odber poteší. Takže majte sa, čekujte, majte sa dobre a čaute.